Robert. Poznáme sa už... strašne dlho. Možno 10 ročia, možno aj 100 ročia, ale predsa len. Neviem o tebe všetko a niektoré veci by ma naozaj že mŕte zaujímali. Neviem napríklad nič o tvojom detstve. Či si sa narodil, alebo si to len tak vyskytol hneď ako takto dospelý človek. Predsa len to narodenie človeka určite nejako formuje. Skús nám o tom niečom povedať. Ja som mal detstvo bez mobilu, internetu a televízie. Čiže veľmi, veľmi dávno. A ja som si prešiel krstom, svätým príjmaním, birmovkou. Prešiel som si imatrikuláciou, prohibíciou, či dokonca deaktiváciou. Všetkými týmito cirkevnými sviatosťami som si prešiel. Takže keby si mal spraviť nejaký katolícky profil voči cirkvi, tak by som z neho vyšiel možno lepšie ako hociaký KDHák. Mal som v rodine mnohých významných kňazov. Mal som v rodine mnohé významné rádové sestry. Mal som v rodine aj Romanové sestry. Oni sú bratia, takže oni majú tie isté sestry. A preto ja si s týmito cirkevnými hodnostármi veľmi dobre rozumiem. Pretože ja im rozumiem. Pretože hovoria po slovensky, tak ja im rozumiem. A môj syn mi nerozumie. Lebo ja som ho viedol k cudzím jazykom. A on teraz rozpráva tými cudzími jazykmi. A ja som nebol vedený v mladosti k cudzím jazykom. Ja som si musel vystačiť s vlastným jazykom. A so sekretárkyným jazykom. Mal som iné detstvo. Ja keď som sa topil v rieke, tak kamaráti za mnou skočili, aby ma zachránili a utopili sa. Teraz, kebyže sa topím v rieke, tak za mnou skočia a utopia mňa. Keď som chcel si kúpiť rifle v Tuzexe, tak ja som musel obchodovať s vexlákom. Musel som si na to tvrdo zarobiť a odmakať si to. Ja som musel mesiac makať a stať pri pivových flaškách. Ja som musel nosiť betón na stavbu, becherovku tonik pre robotníkov, lebo ich majster nepustil do bufetu. Dali mi červenú a bielu farbu, odvezli ma 8 km za mesto a tam mi povedali, aby som si vybral. Tak som si vybral červenú. Čiže ja som si musel tvrdo odmakať a ešte som nespomenul starého otca. To treba, starý otec. Takže takéto ja som mal detstvo.